hru a tak ľudia sú na bicykli. Áno, vidíte ma. Takže zahráme si dneska túto hru. Mám postihnutého avatara. Moja kamarátka Vicky sa už rozbehla. Vicky, pozdrav sa. Dobrý deň, dobrý večer. A ideme. Ja už takého predbieham. Už som mi predbehol. Nepredbehol? Predbehol, haha. Ale ja ťa vidím, že nie si na tom bicykli. No ja ťa vidím, kde si ty, Vicky? Ja som na 9. Na 10. Toto je pre mňa ľahké dívať. Ja som na 11. Na koľkáčke? Na 11. Ja na 13. Ľudia, dávajte like, komentári, ohodnote nám, že kto je podával lepší, či ja, alebo Vicky. Počkajte ľudia, takže my sa tu na chvíľu budeme s niečím s Filipom rozprávať, ale Filip, oni tam nejdu komentáre, všimol si, že na každom videu nejdu komentáre. Prepáčte, ale moja kamarátka si nekúka videa, že tam sú komentáre. Viete, že tam sú komentáre, Vicky, sú tam komentáre. Ja vždy, keď môžem, píšem komentár. Vicky, pozerám tvoje videa a normálne mi to ukazuje, že nemôžete napísať komentár, že ostatné nájdete, že prečo mne môžete písať komentáre. No ja si tam môžem písať komentáre, a keby si ľudia chcete vidieť, prečo má takého avatara, prečo ja mám takého avatara z Vicky, lebo Vicky si urobila avatara, si ho chcela urobiť pekného, sa jej trochu nepodaril, a ja som chcel urobiť zmutovaného avatara, tak mám takého. Ale mne sa podaril avatar, mne sa páči. No určite, a mám divného avatara, tak ideme na to, Vicky. Tak. Ale máš pekného avatara, čo ma urážaš? Dobre, máš každého. Čo? Poď, Vicky, ideme! Ty máš takého hnusného avatara, že by som normálne takto z neho... Dobre, Vicky, mne je to jedno. Ja aj mám takého, že mám sorávkového avatara, mi je to jedno. Prepáčte, že vidím. Tak sa odstavenujem. No ja mám škaredého, aj si to priznávam. Aj ty máš škaredého, aj ti by si to mala priznať. Poď, Vicky, ideme. No, ja si to priznávam, lebo... Ja preto som na ňom... Prepáčte, Vicky prvková sa nám za chvíľu zasekla, no a už je zasa tu. No poď, Vicky, ja to krúžim dokola, čakám na teba. A ako som sa, že zasekla? Že si povedala, že a potom za minútu si povedala, no, ďalšie iné slovo. No Vicky, poď už. No nemôžem, lebo... Nemôžem. Prečo? No lebo ja som skočila na to červené, ja som umrela a tu som ostala a furt vidím len ten vzduch. Takže prepáčte, Vicky sa nám trochu toto bugla. Vicky, daj to reset. Vicky, daj reset, ale to tučné, to veľké. Nemôžem. Prečo? Please check your internet and try again. Takže ľudia, ako ste počuli, Vicky sa je blbo internet, má veľmi slabý internet, lebo vždy keď hráme nejakú hru, tak sa je to musí vypnúť, lebo má slabý internet a najhorší mobil na svete. Je najhorší mobil na svete! Mala si lepší mobil. Prídem k tebe domov s pandvičkou a budeš na zemi. Dobre, Vicky, ale máš horší mobil, tak budeš na zemi krásne skinkať. Vicky, máš horší mobil, tak si mala preknúť, to je akože najhorší na svete, ktorý si zatiaľ mala. Tak ľudia, odpadol. Ja, ale ideme sa kúkať na nový bicykel. Vicky, a ty tu máš zadarmo tie bicykle, ja tu mám taký jeden zlatý a takú ako keby motorku, ja si dám tú motorku. Ideme na motorke! Počkaj, to nie je motorka. Ja už mám motorku a ideme. Vicky, to je dobrá rýchla motorka. To je.
A ideme. Fakt, som musel umrieť, nevadí. Ja mám veľmi pekného avatára. No Vicky, už sa napoj. Nemôžem, robím si flešku. Kamaráti, tak toto ste ešte nezažili pri žiadnom videu, lebo táto dokáže spraviť, tak ona dokáže si aj zavraždiť vlastnú matku. Lebo ona je vrahňa, viete o tom? Nechom si ku nej, lebo vás zabije. Ale nie, sa randujem. Ja nevraždím. Ja viem. Ona je trochu bláznivá. Ona je schopná, keď možno sa dostane vylepiť niekomu, ona je schopná. Počkajte ľudia, a viete, ako sa povie kole z Turecka? No. To musíte normálne takto vysloviť. Le, kola. Áno, to musíte tak povedať, že le, kola. Le, kola. Ja už sa teda idem na teba napojiť, Filipko. A že máš takého istého avatára na kolkátky si, lebo ja som ti trošku ušiel. Ja nemám takého istého avatára. Ja som na 26, som ti trošku ušiel. Idem za tebou. A nejdem za tebou. Pozrieť, čo mám za avatára. Idem za tebou, dobre? Ale ja ťa nechcem nahlásiť. Čo mi to vybilo, že nahlásite? To ja ju nechcem nahlásiť. A vidíš môjho avatára? Výborný, geniálny. Vicky, tak ťa idem dohoniť. Vicky, a ty budeš teraz na spavne, alebo tam ako je tá vlajka? Vicky, ja idem za tebou, takaj. Ja mám na hlave ruskú vlajku. Kto sa pýtal, že vám má tebi? Čo je? Á, čo to je? Tu sa niekto volá Fabia! Tu sa niekto volá Fabia! Aha! Vicky, ten zlatý bicykel lieta! Viedela si o tom? A tu sa niekto volá Fabia! Škoda Fabia sa tu niekto volá. To je auto. Idem za tebou, autíčko. Ja som na 19. 19? Ja som na 26. Ale idem za Tak čo, tebou. musela som sa odpojiť, lebo som mala slabý inkot. Ale idem za tebou, neboj sa pošlíkujem. Ty parazity, škaredy. Čo, ja nie som škareda. Teraz som. Čo, ty si... Ja som to prežil! Videli ste ľudia, ako tak tesno som to prežil! Vicky, idem za tebou. Bim, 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 banu. Vicky, ja som na 26, čakám ťa tu pol hodinu pomaly. Ja som na 22. Ja som na 26 a čakám ťa tu pol hodinu. Tak si láskavo. Mám krásny kakačkový bicykel. Láskavo si pohodí. Ja mám kakačkový bicykel. No, Vicky, ja som na 26, kde si toľko? Veď ja som už na 23. No, to je... Super delta. Na koľkátke si? Na 23. Stále? No. Ja ťa tu čakám, ako taký muzikant. Ja ťa tu čakám, kde si toľko, Vicky? Prepáčte, Vicky, trochu bláť, na koľkátke si? Na 23. Prosím ťa, dajte nejakú energiu, aby sa som dostala skoro ako za pol hodinu. Dajte mi toľkú energiu tým, že nás podporíte odberom a dáte like na video. Ďakujem za sponzor. Áno, ďakujeme. Teraz ideme za tebou. No a nejdeme za tebou, lebo som umrel. Ja som na 24. Ja to mám na 24. Poď. Videla som, ako si umrela. Dobre. Jak vyzeráš? Fuj. A ty čo tam máš na ruku? Poď. A to aká sa ti zvukla tá
rukami, pozri sa, ako ju máš. To je tak úplne na zlože. Tu nemám nič nad hlavou. No poď už. Zostajem. Ja som schopný sa aj vrátiť späť naspäť. Idem tak tebou. Škoda, že sa nedá nabrať. Ty to dala! Ty nedala? Nedala. Nie. Ňam, Barubíra. Jak dobre si spadla, taká raketka malá. Ňam. Vicky, ja som vrátil pre teba, ja som došiel za tebou. Lebo máme istý bicykel! Ňam, barubíra. Ja viem len ňam, barubíra. Ňam. No poď už, Vicky. Ňam. Vicky, musíš opatrne skočiť. Inak Vicky nebol tak drsno, že prelezíš to za 2 minúty. Musíš tak... Takto, Vicky, kukni! Vicky, poď za mňou! Vicky, poď za mňou! Skok? Ale pozri sa na moju nohu. A čo to máš za ruku? Pozri sa, ako máš tú ruku natiahnutú hore. Takto. Ale pozri sa, ako máš tú ruku natiahnutú hore. Vicky, no čo si spravila? Zase sem tak pomaly. Nie rýchla raketa. No po Vicky, takto. Raz. Nie tak! Ty si to dala, idem za tebou, čakaj. Nebudem čakať. Si moc pomalý. Ja som na 20. Ja som na 29, ja som ťa predbehol. A ako? Lebo ja som si mohol... Ne, to je tajomstvom, ale... Ja že si mohol to skipnúť, že? Aha, 3-krát. Toto je ľahké. Tak není. Ja viem. No poď! Ňam, barubíra. To dal. Ňam. Tak diváci, lajkujte, zdieľajte. Odberajte. Komentujte. Čo robte. To je koniec videa. Čo? Je koniec videa. Nie, čo by mal byť koniec videa. No ale Filip, chápeš, že proste na tých tvojich videách si nejdú dať komentáre? Idú. No tak sa potom choď pozrieť na voľaké svoje video, že tam máš, že normálne tam sú tie komentáre a že keď na ne kliknem, no tak tam máš z voľakých dôvodov, nie sú zapnuté, lebo voľaké informácie, že sa môžete aj dozvedieť, čo tam je byť. Tak ľudia, tak len lajkujte. No a nekomentujte, lebo to vám nepôjde. Lajkujte a odberajte. No odober. Keď už odoberáte a nie odberajte. Čo to, neodberí, či čo? Áno. Ja som Leonard. Vicky! Vicky, našťa mňa to odpálilo, ale pomohlo mi to k víťazstvu. Leonardo. Čo to je ľahké, Vicky, čo na to nevieš? Ja som to dal. Nie. Oksan. A ty si to dala? Áno. Hej, vidím. Poď. To je ľahké. Ja Vicky, ja som povedal, že to je ľahké a nech som spadol. Vicky, čakaj na mňa. Nie. Ja som na teba čakal. Dobre, tak. No ale ja som už na 39. Dobre. Ňam. Tak si to nedal. Že nedal? Tak sa kúkni. No ja viem, ale predtým, keď som to povedal, no tak si ešte umrel hen tam. No jak si vtedy umrel, no tak na takom... Vicky, to je to, čo rozsúťa. Tak dávaj, kde si len...
toto, kde som ja, tak mi dávaj menší pozor. Veď my sme to celé... My sme to nedali, viete, ani rád. Tak ľudia, musel som na chvíľu toto zastaviť video, lebo niečo toto Kabotler chcel povedať, že sme to hrali, ale ešte sme to nehrali, tak Vicky. Áno, hovorí, že áno, nehrali sme to ešte, poď Vicky, čakám tu na teba. Ja? Poď Vicky. Veď, ale ja som tu pri tebe. A kde si vtedy hovoril, že si mám dávať pozor, že to je to trochu ťažké? Na tomto som to hovoril, že je to trochu... Vicky, čakaj na mňa, on ťa čakal! Ahoj. Vicky! Budem natáčať bez teba. Dobre, tak to bezo mňa, ale ja ťa tu čakám. Tak čakaj na mňa. Ja tu čakám, čo mi pozor nevadí. Ja mám dobré dušaky a ešte máme ženské náušnice. Čakaj. To boje! Ty ma tam nečakáš. Čakám, aha. A ty si bola tuto. Kde? Tam som bol ja. Tuto si bola. Kde? No kde si asi? Ty na mňa nečakáš? Čakám. Ty na mňa nečakáš. Veď aha, čakám, tu stojím. Vysvetlíte niečo, čo na mňa čakala. Ináč toto bude posledné video. Ale veď ja tu na teba čakám, nechápeš? Áno, chápem, ale hen tam si nebola. Ty si bola henta, potom si sa zasa posunula a potom zasa až sem. Ty si tuto nebola, ty si zahýbala. No som tu! Poď. Ale nemám lajku. Poď, ideme. Nemôžem. Prečo? Lebo si potrebujem zatočiť kojou šťastiam. Jaj, a ja. Čo mi spadne? Tak. Čo mi padlo? Neviem. Ani ja neviem, čo Neviem. to je. Ja som dostala možno ten zlatý bicykel. Ale ja tady nechoď. Hajde to. Ale ja som možno dostala ten zlatý bicykel. Mám bomba. Filip! Áno. Že som možno dostala ten zlatý bicykel. Nedostala. Prečo? Ako to vieš? Lebo si povedala možno. A ty na No mňa možno, lebo to, čo som dostala, bolo to na strede. A ty na mňa nečakáš. Čakám tu na teba. Ja ťa vidím, ja som... Dobre, poď Vicky! Ideme! Veď vidíš, čakám ťa. Ideme. Veď ja ťa čakám. Poď Vicky, ideme. Ale ja ťa čakám. Ale ja som už dávno predu, ja som už na 51. Hovorím, že poď, že ideme, tak poď, nie? Ja ťa predbehnem. Nepredbehneš, lebo ešte nepredbehneš ma. Predbehnem potom. Tak ma predbehni. Dobre, tak ma čakaj na 52. Ja už som na 52, dámo. No tak ma tam čakaj. No, už som na 53, lebo keďže to ty povedal, už som bol na 53. Dobre, tak mám na 53 čakaj. Ako ťa to zabilo? Ja ťa tam vzadu uvidím. Nudím to, tak hneď tam skáču do stredu. Poď! No, teraz ťa predbehnem za chvíľu. Ha! Predbehla som ťa. Hej, ale to není fér. Mám si nastaviť motor? No a ako som si mala nastaviť motorku, keď ju nemám? Kde si ty?
Počkaj, ja ťa tu hľadám, nemôžem ísť. Kde si Ty zase? si len hentam. Ja som na 55. Ja ťa tu hľadám, tak ma neser. Ja už mám motorku nastavenú. Tu si, príjmi to, počkaj, príjmi to. Ale čo? Vieš, čo som ti teraz dala? No príjmnú. Príjmnú? No, a čo? Play with friends, okay, coffee, moment, bike. To a čo? Ty si sa na mňa napojil odrazu? Áno, však ja nejdem hrať, keď sa Ja nenájdem. to mám! Čo? Mám túto! Čo? Mám túto motokáru, či čo to je. Ty máš tú motorkáru, čo mám aj ja, tak si ju equipni, daj si ju. Ale vedia, ju máme kvitnutú. No to poď za mňou. Neviem prečo to vyzerá tak, že ju nemáme kvitnutú. Asi sa musí... Ale ty ju nemáš. Jaj máš. Mám. Jaj máš, poď. A vieš ako? Čo jako? Čo Že jako? ako som ju dostala? Nie, lebo si si točila. Nie, lebo hore máš, že free a tú kolobežku, či čo to je. No a tam máš, že invite friend. A ja som hľadala teba, ja som dala, že invite a ty si sa príjmnul. Tak a za to, že no ono tu vlastne ukazuje, že môžeš s kamarátom, aby si dostal tú motorku. No tak ja som ťa inventnula, ono to ukázalo, že si sa na mňa napojil a ja som dostala za to a ja som za to dostala toto, že si sa akože na mňa napojil. A na koľkátke si? Nepoviem. Ty si len teraz na 57 ide. Dobre. No čo nie je to úplne jedno, že kde si. No ešte pre chvíľu si tu hovoria, čakaj ma. Teraz hovorím, že je to úplne jedno, no vidí. Áno, je to úplne jedno. Dobre, tak idem bez teba. Dobre, tak choď kľudne bez mňa. Kamaráti, Vicky je tu odúta, ona býva každý deň odúta, to si musíte len zvyknúť. Ja tam idem. To si musíte len na ňu zvyknúť. Keď ona natáča videa, tak bude odúta. Ty, Magor. Teraz to? Hovorím, že je odúta, aj teraz povedala nadávku. A to na YouTube sa nemôže hovoriť. No ale keď už tak ty aspoň musíš obidor, nie ja. Nie ja, lebo ty voláme spolu a ty, Vicky, si to povedala. A oni poznajú tvoj hlas na oni poznajú tvoj hlas. Oni poznajú tvoj hlas na YouTube. Oni si ťa môžu vyhľadať. Ja som ukazoval, že aká si youtuberka, že ako sa tam volá. Ale ty to dáš na YouTube a nie ja. Vicky, tak keď ty ma nahlása, tak prisahám, že ja nahlásim teba. Dobre, tak ma nahlás, ale ja nemám dôvod. Máš. Lebo to tak už je spravila. Počkej, tu nemusím stop. No tak, prepáčte, len táto tu bola domotaná, bola trochu sprostúčka. Tu bola proste domotaná. No a ideme na to. Takže ja mám motorku, ale ja chcem ísť pomaly, lebo tuto mi to vôbec že nejde. Sa ani